Ďakujeme vám všetkým, ďakujeme veľmi. V prvom rade by som chcel privítať jedinú ženu, ktorá tu dnes je. Je to pani Zlatica Kušnírová, matka Martiny, ktorú zavraždili spolu s Janom. Vedľa mňa sedí pán Jozef Kuciak, otec Jana Kuciaka. No a na opačnej strane našho radu sedí zástupca môj z Aktuality, Jano Petrovič. Neviem, ako inak otvoriť túto diskusiu ako otázkou na všetkých troch. Čo sa pre vás najviac v živote zmenilo a ako vnímate vy tú udalosť, ktorá sa stala pred vyše 4 mesiacmi dnes? Je to hrozná udalosť. Ja by som najradšej bola, keby sme sa dal čas vrátiť pred 21. február, že by sme boli všetci spolu, ale bohužiaľ je to nedobrovoľný boj, do ktorého nás stiahli a preto musíme bojovať. Aj keď nechtiac reagujú na mňa, jak reagujú, ale ja to tak cítim, ja proste budem stále pri Martinke, pri Jankovi a budem bojovať za to svojím spôsobom, či sa to už niekomu páči, alebo nie. Boli to moje, naše deti a nepochopia to len tí ľudia, ktoré nezažili v živote nejaké zlo, nejaké také situácie, ktoré teraz zažívame my. Pokiaľ by to zažili, nemohli by tak reagovať, ak reagujú. Je mi ľúto, že aj takí ľudia sa na Slovensku nájdu. Že vraj Slovensko je nábožensky založené. No, možno, ale nie všetci sú takí dobrí. Ja tiež by som chcel povedať len toľko. Zmenilo nás to určite 5 mesiacov. Či k lepšiemu, to sa posúdi až po roku. Ale nechcem, aby sa tá ich smrť ozaj stala, teda aby bola zbytočná. Ale aby sa ozaj udialo na Slovensku to, čo si oni želali. Aby bolo slušnejšie a aby sa politici viacej zaujímali o ľudí a o ich život a neriešili všetko len nejakými sociálnymi balíčkami a podobne. To je všetko. Pre mňa sa zmenilo vlastne úplne všetko v živote, profesionálnom a súkromnom takisto, pretože zvyknem to tak hovoriť, že vlastne moja profesionálna kariéra má teraz ako keby dve fázy. Tá prvá bola do smrti Janka a Martiny a tá druhá nastala po nej. My sme sa ten pondelok, keď sme sa tú strašnú tragédiu dozvedeli, stali takou redakciou zlomených srdc, kde zdesenie, nekonečný smútok postupne vystriedalo veľké odhodlanie. Ďakujeme všetkým kolegom, novinárom, ktorí pochopili, v akej situácii sme sa ocitli a pomohli nám prekonať tie prvé dni, že spolu s nami publikovali podľa mňa najdôležitejší článok tohto roka. Ďakujeme aj celej spoločnosti, že pochopila, aký závažný čin sa tu odohral a vlastne to bola tá sila pre nás, aby sme spadli z toho dna, z toho nepochopenia, ako môže niekto za to, že novinár píše pravdu, namieriť na neho zbraň a zastreliť ho, že nám pomohli vstať a že nám ukázali, že to nie je ostatným ľuďom jedno. V tých prvých mesiacoch som hovorieval, že Slovensko dospelo a my sme v redakcii zostarli. Teraz po zhruba 5 mesiacoch začína ma trochu obaviť, že či to občianske Slovensko trošku neprezrelo a ten občiansky aktivizmus, či trochu neupadne. Dnes tu vidím, že stále to tak nie je, takže sa veľmi z toho teším a myslím, že prezretí sú tu iní ľudia, ktorí by už mohli nejako ako opadnúť z toho stromu. Ten článok, ktorý sme publikovali, ktorý bol vlastne článkom Jana Kuciaka, ľudí z Českého centra investigatívnej žurnalistiky od Pavly Holcovej, a na talianských kolegov z OCCRP, teda ten príbeh o Vadalovcoch, Chinante, Rodovi a všetkých tých grázloch z východu, ktorí si tu z toho spravili Klondike alebo Sicíliu 80. rokov, bol pre mňa akousi správou o stave krajiny. A tá správa o stave krajiny hovorila o tom, že organizovaný zločin si našiel cez jednu konkrétnu ženu, prepojenie na politické elity, jednu ženu a jedného muža, si našiel prepojenie na politické elity. A tie politické elity boli
poslanec už dnešný Robert Fico a ľudia okolo neho. A viem, pán Kuciak, že vy ste volili Smer kedysi. No áno, ja som volil Smer doteraz vo všetkých voľbách. Bolo to skôr spôsobené tým, že ja som pracoval na diaľnicách a vtedy som bol dosť nahnevaný, keď sa prišla prvá vláda Dzurindu a zastavili sa diaľnice, ja som vlastne prišiel o prácu. A pekným sľubom pána Fica som uveril, tak potom som ostal už verný, lebo ja už keď začnem voliť jednu stranu, tak ju volím asi stále. Janko sa mi za to aj smial, za to som sa už ospravedlnil, že som ten Smer volil. Teraz by som to už určite nespravil, to je všetko. Pani Kušnírová, udiali sa nejaké veci, zmeny, podľa mňa dosť kozmetické vo vláde. Sľubovala sa zmena k lepšiemu, možno nejaké iné smerovanie spoločnosti. Ako vy vnímate to politické prostredie na Slovensku? Zdá sa vám, že je to lepšie, alebo... Nie, to sú také malé úpravy. Už len z úcty k Jankovi a k Martine, za čo bojovali od... To ich poznal osobne, vie, o čom hovorím. By tí ľudia mali ako národ povstať a kvôli nima za nich bojovať ďalej. Lebo ja len chcem takto povedať, že aj po 70 rokoch si pripomíname ľudí, ktorí zomreli v druhej svetovej vojne. Nevinné obete holokauzu. A keď si takto uvedomíte, oni sú dva v jednom. Bojovali, padli za vlast a sú nevinné obete, jak obete holokauzu. A ja to kvitujem, že aj po 70 rokoch ich ľudia stále uznávajú. Tak preto vás prosím, alebo vyzývam, bojujte ďalej s nami za Martinku a za Janka, aby ich smrť nebola zbytočná. Oni boli toto, čo sa udialo pred 70 rokmi. Tak isto položili svoje životy pre nás, za nás. Tak vás prosím, poďme ďalej. Chcel by som na pódiu privítať prezidenta republiky, pána Andreja Kisku. Nikto z nás, komu nezomrelo dieťa, si nevie predstaviť, akou tragédiou prechádzajú rodičia. Zase nikto z nás si nevie predstaviť, že by jeho dieťa mohlo byť surovo zabité. Ale všetci spolu, všetci ako sme tu, ktorí nás možno počujú, vidia, všetci si myslím, že vieme slúbiť, že to tak nenecháme. Taká tá pamiatka Jana a Martiny nám nedá spať. Nás bude hnať dopredu a my si to naše Slovensko nedáme. Ďakujem. Ja už vám na úplný záver, v mene mojom a v mene nás všetkých, ktorí tu stojíme, chceme vám poďakovať a sme nesmierne šťastní, že vás máme, lebo bez vás by sme to nezvládli. Ďakujeme. Ďakujeme.